is gedaan. Raam. Goeie. Vstávalo sme posledný týždeň. A predal sme mi rokmi, keď som chodil do roboty, som stál každý deň. Asi ak ja som mal kedysi šišku, tak reperi majú tento zvuk. A few moments later. Nejaký podpriemerný 20-ročný nechutný youtuber menom Bobo. Bobo. Fakt, čavo, čo nespravil ty kokot nič. Nás ti ťuka do klávesnice. Aj fusy máš také. Ťuka do webkamery. Ty kokotkovie bany. Nie, kokoci ty. Poprvé, vôbec som nereagoval na to, že reperi robia css. Reagoval som na to, že reperi robia weed. Po druhé, vôbec to nesledujem.